zápas. Dnes sme sa v podstate borili trošku aj s nejakými zraneniami počas toho týždenného mikrocyklu. Domáci začali aktívne, paradoxne my sme mali prvú šancu, Alan Kováč, ktorý netrafil bránu a potom v podstate našou chybou pri štandardnej situácii sme dostali úvodný gól. A keď si myslím, že ten prvý polčas nebol z našej strany až taký zlý. V druhom polčase sme si povedali, alebo cez prestávku sme si povedali niektoré veci, ale v druhom polčase nám viac menej odišiel stred a domáci začali dominovať a vytvárali si aj gólové príležitosti, ale v závere sme v podstate takisto mali ešte aj my znova šancu, znova Alanom Kováčom. A toto je naša slabina, počas ktorou zápasíme asi viac menej celú sezónu tým, že Konsim bol zranený a keď to tak mám žartovne povedať, tak viac menej robíme konkurs na nejakého útočníka, ktorý nám dá gól z hry. Pretože aj v tých posledných zápasoch sme viac menej skorovali po štandardných situáciách. Dneska paradoxne po dvoch chybách, po štandardke a po aute sme dostali 2 góly, ale boli tam slabšie výkony, boli tam aj dobré výkony a snažili sme sa byť organizovaní, kompaktní. Vedeli sme, že domáci sú silní na lopte, ale znova, tak jak to bolo aj v domácom zápase našom, keď sme prehrali 2-0, takisto sme spravili dve chyby a viac sme sa sami porazili, aj keď hovorím, že domáci boli silnejší na lopte a hlavne v druhom polčase dominovali herne, takže z tohto pohľadu to hodnotím negatívne, ale určite to nebol náš najhorší výkon.